Nie, povedz nejaký odkaz pre rodinu. Tak si myslím, že som dostatočný rocker na to, aby som hral takéto kapele, ktorá hrá prevažne rockovú hudbu. Myslím si, že každý by to mal byť rocker z toho kapela, ale jediný rocker som tu ja. Takže táto kapela... Jediný alebo najväčší? Rocker je v podstate každý, kto je z Oravy. Ale ja som najväčší rocker na Orave, aj v tejto kapele samozrejme. Takže táto kapela je proste kurva rocková kapela, ktorá hrá rock. Sme rocková kapela, ktorá hrá rock. Rock. Rocková kapela, ktorá hrá rock. A je v nej rocker Števo. Rocková kapela z tvrdožnivnej, ktorá hrá rock. S rockerom Števom rock. Hráme rock. Nehráme ani rock. Menej než. Sme rockery. Rock. Menej. Hráme menej ako rock, ale hráme rock. Nemusíš hrať... Riečný rok? Nemusíš hrať tak rock, aby si hral rock. Stačí hrať rock na mesiac, ako hráme my a hráš rock. Ja si rocker. Je to v podstate cestovanie v čase, lebo hráš rock a hráš iba 2 mesiace. Niekto musí hrať rock celý rok, aby hral rock. Ale my hráme pár mesiacov a hráme rock. Taká kapela široko ďaleko. Nie existuje. V okrese. No a keď si kúpil ešte nový bike Zema, ktorý nemá v sebe písmeno ani R, ani O, ani C, ani K. Zober si to. Rocková kapela s bicyklom, ktorý a názov toho bicyklu nenesie jediné písmeno rock. A aj napríklad tak... Nenesie názov rock a je to šok. Šok bol ten vedľajší projekt Mazachovalný s Jozefom. Iba by nebolo. No to dali. My sme hľadali, ako pôjde Pavol tú 12 behať. A tam zochne. Rozlučil s našimi divákmi pre televíziu. Odchádzam od vás. Neublížil som. Ale budete zlá. Ešte raz prídeš tam, kde budeš zle zametáš. Pán Menšiar, odkiaľ sa brali peniaze na elektru? Ešte raz sa mu prídeš, takú ti že sa zametáš.